Medzi poslaneckých nováčikov Skalického mestského zastupiteľstva v nedávno začatom volebnom období 2018-2022 patrí aj Miroslav Lipovský, bývalý hokejový brankár a zároveň držiteľ slovenského titulu so Žilinou. V súčasnosti pôsobí ako generálny manažér hokejového klubu Skalica. Tak samozrejme, každej voľby by mali priniesť nejakú zmenu, nejakú obnovu toho zastupiteľstva, keďže celý život v podstate športujem a už 4 roky sa venujem práci v športe, práci s mládežou, tak som sa rozhodol, že budem kandidovať, aby som mal možnosť možno ovplyvniť nejaké veci, dianie v meste ohľadom športu a kultúry. Pretože jednoznačne si myslím, že prvoradou úlohou jednak štátu a následne samosprávy a obcí a miest by mala byť výchova detí, naše budúce generácie a k tomu neodmysliteľne patrí šport a kultúra. Vylobovať financie na kultúru a šport z mestských peňazí nebude v nastávajúcom období jednoduché. V decembri schválený rozpočet je podľa primátorky krízový a reštrikčný. Sme v dobe, kedy sa všetko točí okolo peňazí, ale jednoducho, pokiaľ tie peniaze nebudú investované do detí, do športu, do kultúry, aby sme si zachovali to, čo je pre nás prirodzené, tak nebudeme robiť dobre. Mám taký pocit, že dneska je pre veľa ľudí sú dôležitejšie iné veci ako toto a určite je to investícia aj do budúcna. Všetci vieme, že pokiaľ deti budú športovať, je to investícia v podstate aj do zdravotníctva, áno. Takže kultúra, to ani nehovorím, jednoducho ak si chceme ten život spríjemniť a žiť tu v pohode, tak by sme si mali udržať to, čo nás dobí. V tom sme dobrí v Skalici, takže jednoznačne kultúra a šport by mali byť zachované. Sú to veci, do ktorých sa musí neustále len a len investovať. Magister Miroslav Lipovský kandidoval vo volebnom obvode číslo 5. Občania mu vo voľbách dali 428 hlasov. Do zastupiteľstva sa ako prvý náhradník v tomto obvode dostal za Annu Miernu, ktorá zároveň úspešne kandidovala na post primátorky mesta.